Čaute ľudia, ja som Pietrko a vítam vás v ďalšej série z hry User and Daddy. A toto máte takú ukážku, toto je taká ukážka na túto hru, ktorú by som chcel natáčať, zatiaľ to natáčam sám. Možno to budem natáčať s nekým. Viete, že Robovi nejde s tým, nejak zabudol heslo od neho, niečo robil, sa odhlasil, zabudol heslo a teraz mu ho zabudol. Ježiši Kriste. Niečo si zrobil, zabudol heslo a teraz mu nechce Steam poskytnúť druhé heslo. Neviem prečo. Takže tak. Takže poučenie pre niektorých je, že sa neodhlasujte zo Steamu. Ja viem, že tam sa dá dostať cez tú šachtu ventilačnú, ale tak čo už, keď už. Fakt, to je systém. Tak nič. Zhorel, lebo sa upálil. No, hráme si ešte jednu hru. Neviem, prečo tam vždycky dávam YouTube, ale tak to je jedno. Uvidíme, či sa niekto pripojí. Ak nie, tak si počkáme. Bude strich, nie stream. Jo, toto videjko je vo Full HD 1080p a v 60 snímkoch za sekundu by to malo byť. Sú to nastavené zase neviem, ak sa to volá, Shadowplay. To je taký program, ktorý, ak máte grafickú kartu od Nvidia a je to rady 600 vyššie a 720 a vyššie, neviem, prečo tak označujú, tak tam máte taký program, ktorá sa volá Shadowplay, ktorý máte v aplikácii Nvidia Experience. Tá je zadarmo a cez tu sa v pohode natáča, ktorú aj ja teraz používam. Mám to, teraz mi to ide na 90-80 fps, čo je úplne super. Prvé ja väčšinu hľadám toto je nožík, tým sa mohol poraniť. Väčšinu hľadám ten zámok, ktorým to uzamknem, ale idem sa pozrieť za ním, čo vystraja. Tam není, sa mi stalo, že je tam. Tak tu tiež není. Je tu on vlastne. Tam sú dva zamky, to je dobré. Ne. Tak, teraz to zoberiem. Ešte sa pozerám, tu není, dobré. Tu si fešák.
On horí. Kde? Kde si? What the? Tak dáme ešte jednu hru. Teraz som dieťa, ale to je to celkom easy. Ja som dieťa. Proste nech sa neodpojil. Yes. Noob, prečo mi píše, že som noob? What, to sa dá aj plaziť? To som nevedel. Čau, nedomyslel. To je tvoje pomaranče. Ale nedal mi ho. Hehehehehe. A ja, že som noob. Ne, že mi to dal. Ne, on mi to dal. Ale dal mi iba pomaranč, alebo niečo také. Tak mi to dal zase. Nasrať. Ale má asi hejky, lebo však toto sa nedá, či sa dá? Dá sa to vôbec? Yes, tam viem čo je. Yes. Yes. Jo, zjedli sme také guličky, ktorým sa rýchlo otravíte. No ja myslím, že pre to videjko by to malo byť všetko, pre takú ukážku skôr. Dajte like, pekný koment, odber alebo subscribe a zdieľajte na sociálnych sieťach ako Facebook a tak ďalej. Ja sa vám ľúčim, uvidíme sa o ďalšieho videjka a zatím čau.